Kde sme, láska? Trnave. 200 slov. Ale aj zo Spiešťan. Prišli sme cvičiť. Ja tento týždeň iba druhý tréning. Tento tu viac makal než ja. 18, ale v pohode. Zvládam. Hlava rovno. Poď ešte 4. 3. 2. Ešte jeden vydrž. Ešte jeden nie. Znova. Poď. Ešte jeden. Znova. Poď. Dobre, pomaly dole. Toto len 1000-krát poviem, že to nemusíte pokladať, ale nepočujú. Naspäť hore bude. Hop. Vyššie. Hop. Ale poriadne opakovanie. Hore to poď. Podstatne zádu. Zdvihneš to naspäť, budeš držať kontrakcii. Poď. Naspäť, predýchni. Nesaď tam 2 hodiny do piče, ale zdvihni to dávaj. Čuj sa, ako máš to mysť. Polos. Dobre. Moje ruka od seba. Ideme na medium, dobre? Zase kľude, napätá, dobre, ideš ako rozprasené páčatko, ktoré sa hľadá nízky postupu, dobre, ale ti svetovky pri zasiahnu gulometom. Hop. Točíte video? Hop. To čo máš? Vlasy z nás! Momenty. Dobre ti bolo dole. Oddychla si pojem. Hore. Hopiky. Hopiky. Hlavne, ale nie si na chlopte, dobre? Poprosím ťa, zdvihni sa hore. Veď dobre, tak neprosím, kurva, vypadni hore. A drž to hore, dobre? Hlavne hore, ešte hore. Tak. Keď nepoviem dosť, dobre? Srandujem, nepovedal som dosť. Výborné. Bravo, bellissimo! Ďaj. Hop. Na autorské práva týmto veciam zdieľame. Hopik. Hopik. Hopiky, je pravda, že máš na hopiky. Poďte. Hop. Budeme držať hore. Budeš to držať hore. Celý tu leze, budeš to držať hore, kým ti nepoviem to. Dobre? Boh ťa chráň, ak to položí. Drž. Drž. Vyššie. Dobre, polož. Môžeš to zložiť. Zadnú fázu pohybu, ručičku tam nedá, výborne to perfektné. Nezastavuj! Stiahni to pingu. Poď, ale sa napúšťa na tým. Poď! Poď, pokračuj.
Poď. Koľko máš? Tak dvoch rád do piči, ťahaj dopredu, ešte 40, poď. 40. 39. 30. 37. 36. 36. 30. 35. 34. 34. 35. 36. 30. 32. 31. Dobre. Ďalej. Tri série po 30 opakovaní, dobre, bez toho sa držať. Ahoj, už máš hotová? Áno. Oňo. Ideš so mnou pozrieť Renču? Kam? Pozuje. Pozuje? Áno. Ja sa bude hambiť. Nebude. Som docvičila a ideme pozrieť Renču. Dúfam, že ju nepristihneme nahú. A kto to tu je? Učená som ešte viac ako počas celého tréningu. Ahoj. Máme nejaký oný, jak sa to volá, tie karnevaly, také tie. Nejaký kabaret? Áno. No sorry, akože. Dobre, dobre, idem ťa skontrolovať. Poriadne, dobre? Na to čukače. Ja sa snažím, ja viem, ešte trošičku viac. 4. Zatlač. Povedzka, dobre? Poď z dola ti pomôžem. Nižšie, po 12. 11, poď. Sa snažím. 10. 9. Nie, poď. Nižšie, radšej 8. 7. Niższe 6.
Poďme, poďme. Hlava, 12. A už tak mám 2. Posledný. A potom ešte môžeme ísť na... Dobrý, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Kde sa nachádzaš, Lazáňa? V najlepšej burgerárni. Ja tomu ver, tu majú úplne, že asi najlepšie burgery, fakt, chutné. Sme tu veľmi spokojní. Aký bol tréning? Ľahký. Toto máš bude určite rád počuť. Ťažký ako vždy. A preto si zaslúžim burger a koláč. Koláč si dáš jaký? Dáš A majú tam masáž. to som akože nakočil. A myslím, že týmto by sme to mohli kočiť. Masáži ľudia. Dobrú chuť. I know